Pravdepodobne aj vy ste sa už niekedy ocitli v situácii, kedy ste robili niečo, čo ste tak úplne nechceli. Bola to tá situácia, kedy vám niečo niekto povedal, naznačil a až následne ste si uvedomili, že ste boli do niečoho natlačení alebo inými slovami povedané zmanipulovaní. Určite nie moc príjemná situácia. Dneska sa teda budeme baviť o manipulácii, o tom, čo to vlastne manipulácia je, ako ju rozpoznať a ako sa jej brániť. Vítajte na videokanále Martina Prodaja, vítajte na videokanále, ktorý je venovaný osobnému a profesnému rastu, kde sa venujem témam od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie a o ktorom pevne verím, že vás nejakým spôsobom posunie dopredu. Takže ako som rozprával, ako som avizoval na začiatku tohto dnešného videa, dneska by som sa s vami chcel rád porozprávať alebo pozdieľať pár myšlienok o manipulácii. Manipulácia je fenomén, je to skutočnosť, ktorá sa sem tam vyskytuje v medziľudských vzťahoch. Je to práve takéto jednanie, ktoré nie je úplne transparentné, kedy vlastne pod zámienkou alebo s využívaním určitých taktík alebo stratégií sme dotlačení do aktivít, do činností, do jednania, ktoré nám úplne nevyhovuje. Takže, čo to vlastne manipulácia je? Veľmi zjednodušene povedané, manipulácia je, alebo uveďme si taký jednoduchý príklad, to bude názornejšie. Predstavte si, že máte v práci alebo niekde vo svojom okolí kolegu, ktorý veľmi s vami nie je v nejakom blízkom vzťahu, veľmi sa nerozprávate, vnímate sa navzájom, viete o sebe, ale nedalo by sa povedať, že máte nejaký blízky kamarátsky vzťah. Zrazu z nejakého dôvodu tento kolega za vami príde, bo kamarát príde a pozve vás na kávu, na pivo, na obed. A samozrejme vy v dobrej vôli, prečo nie, príjmete to. A všetko prebieha úplne v poriadku a potom v jednom okamžiku z ničoho nič zaznie tá veta. Počúvaj, niečo by som od teba potreboval. No a toto je taký ten jeden príklad, ešte by sme tam mohli dať také tie prúpovidky s tými finančnými poradcami, ktorých ste videli naposledy na základnej škole, ktorí a tak ďalej, do toho teda nepôjdeme. Takže na jednej strane tu máme nejaké pozorovateľné vonkajšie jednanie, za ktorým vy na prvý pohľad nemáte možnosť identifikovať nejaký skrytý zámer. Manipulatívne jednanie zo strany druhého človeka je teda také jednanie, ktoré nie je transparentné. V mysli manipulátora je nejaká tzv. Sekundárna agenda. Bežný človek, váš dobrý kamarát, keď vás chce pozvať na kávu alebo na pivo a povie vám to, že vás pozýva na kávu, na pivo, tak vás naozaj pozýva na kávu, na pivo a nebude s vami preberať nič iné. Respektíve, samozrejme, budete sa baviť o práci, o peniazoch, o dovolenke a tak ďalej, ale nie je tam nejaký skrytý zámer, nie je tam nejaká skrytá agenda, ktorá by u toho človeka sa potom aktivovala v tom okamžiku, kedy vás na tú kávu alebo na to pivo pozval. Takže je to o tom, že jednanie druhých ľudí nás nejakým spôsobom ovplyvňuje. To je úplne samozrejme, to neustále sa deje, tie interakcie, ktoré sa v našom bežnom živote odohrávajú, tomu sa nedá vyhnúť. Je ale rozdiel v tom, kedy moje jednanie voči druhým ľuďom je transparentné, je otvorené a keď napríklad poviem, pozývam ťa na kávu, aj keď som ťa 100 rokov nepozval a chcem ti ponúknuť zaujímavý finančný produkt, to je transparentné jednanie, versus jednanie, kedy pozývam ťa na kávu, preberieme staré zlaté časy a zrazu z ničoho nič sa tam objaví agenda, o ktorej ste vôbec nevedeli a keby ste o nej vedeli, to je veľmi dôležité, a keby ste o nej vedeli, tak by ste s najväčšou pravdepodobnosťou odmietli. Takže toto je definované, alebo jedna z možných definícií manipulatívneho správania. To znamená, že je tam v mysli toho manipulátora nejaký skrytý zámer, nejaká skrytá agenda. Samozrejme, pracujeme s predpokladom, že manipulátor si uvedomuje to, čo robí a robí to zámerne.
máme ešte aj ľudí, ktorí využívajú manipulatívne stratégie alebo manipulatívne jednanie, ale nie sú si úplne toho vedomí, ten aktívny zámer tam nie je. Ale to by sme sa mohli o tom rozprávať, čo ich k tomu vedie, prečo to tak robia a tak ďalej. Takže máme zadefinované zhruba, čo je manipulácie. Jeden z takých podporných prvkov, ktoré vám môžu pomôcť identifikovať manipuláciu, ale ktorý sa častokrát deje ex post, to znamená až keď to skončí, je, že sa cítite dotlačený, natlačený do nejakého správania, jednania, do nejakej aktivity, ktorá vám nie je úplne príjemná. To je ten okamžik, kedy sa niečo stane a keď sa vrátite domov, premýšľate nad tým, rozmýšľate nad tým, tak si hovoríte, toto, jak som na toto mohol s týmto súhlasiť alebo toto pridať, áno, vedeli by sme použiť ten príklad s tým sálovým predajom, film Šmejdi a tak ďalej, že vás tí ľudia natlačia do aktivity, do uzatvorenia kúpnej zmluvy a keď prídete domov a rozmyslíte si to, prejde vám to hlavou, dojdú vám všetky tie veci, tak si poviete, ježišmarja, chytáte sa za hlavu, že ako ste mohli na to skočiť. Taký ten pocit toho podvodu, toho zneužitia, toho natlačenia do niečoho, čo mi nebolo úplne zjavné, to je taký ten ex post signifikantný znak toho, že naozaj ste sa stali obeťou manipulátora. Dobre, takže zhruba vieme asi, čo je manipulácia, nemusím to ďalej nejak rozpracovať. Poďme sa teda pozrieť, ako rozpoznať manipulátora alebo manipulatívne stratégie. Veľmi častá stratégia, ktorú manipulátori využívajú na to, aby vás dotlačili do nejakého jednania, do nejakej aktivity, je práve pocit výčitiek alebo nabudenie pocitu výčitky vo vašom vedomí, vo vašej psychike, vo vašej mysli. Áno, to môže byť taký ten príklad, kedy žiadate, alebo niekto naopak, niekto žiada vás o nejakú pomoc, vy odmietnete a tá z druhá strana, no to je ale pekné od teba, tak sme kamaráti 20 rokov a takto sa ty správaš voči kamarátom. Hej. To môže byť aj v takom tom širšom okruhu známych. Veľmi často sa manipulácia vyskytuje aj vo veľmi blízkych, až osobných, rodinných, intimných vzťahoch a tam je to hodne také náročné psychicky, pretože či už vedome alebo nevedome, rodič napríklad môže manipulovať so svojim dieťaťom, naopak dieťa, častokrát tínedžer môže manipulovať so svojim rodičom. A to môžu byť napríklad situácie, opäť keď ostávame pri tej manipulácii cez tie výčitky, no to je od vás pekné, my sa o vás staráme, ale prísť nám pomôcť na chatu pokopať zemiaky, tak to už nie, ale tie kompoty žrať budete, hej? Takže to je taká pekná rodičovsko-synovská, cerská manipulácia, pekná v úvodzovkách, pretože samozrejme nie je to nič príjemné, je tam nejaký stred zájmu a teraz vy si s tým musíte nejak poradiť a pokiaľ ste taký menej odolnejší, nevedie sa vymedziť a práve voči tým rodičom sa veľmi ťažko vymedzuje, pretože sú to rodičia, tak sa môžete ocitnúť v situácii, kedy robíte niečo, čo ste nechceli a vaše vlastné potreby boli prevalcované na úkor tých rodičov. A teraz pozor, žiadne potreby žiadno človeka nie sú viac ako potreby niekoho druhého. To je zase veľká kategória. Takže asi tie výčitky, jedna z tých výčitiek je, alebo teda výčitky vo všeobecnosti sú stratégiou, ktorú manipulátori veľmi radi využívajú. Potom strach. Strach z toho, že o niečo prídete, že niečo stratíte. Vy, váš strach, s ktorým ste konfrontovaní a ktorý manipulátor využíva na to, aby vás do niečoho dotlačil. Taký ten úplne najmarkantnejší príklad takéhoto typu manipulácie alebo až vydierania je práve vydieranie. Áno, v politike sa to bežne robí, vo filmoch amerických to vidíme. Niekto má na osobu, ktorá je manipulovaná alebo vydierateľná, nejaké kompromitujúce fotky, nejaké záznamy a tak ďalej. To znamená, že to, že ten manipulátor od vás niečo chce, tak to dosahuje práve vďaka tomu, že niečo na vás vie, z čoho vy máte strach, alebo môžete sa toho bať. To nemusí byť niečo veľmi také markantné, že vás niekto prichytí niekde inflagranty a urobí nejakú fotku, ale to môže byť napríklad strach z toho, že zostanete sami, že zostanete nezabezpečení, že zostanete bez finančných prostriedkov. Opäť veci, ktoré sa častokrát vo vzťahoch dejú. Áno, partneri sa navzájom vydierajú. Kto komu čo urobí, kto komu čo zoberie
a cez to tlačí toho druhého do nejakého správania, do nejakého jednania, ktoré po ňom požaduje a ktoré by za iných normálnych okolností, povedzme bežným dialogom, bežnou diskusiou, hľadaním nejakých kompromisov nedosiahol. Takže máme výčitky a manipulácia cez výčitky a manipuláciu cez strach. Veľmi časté, možno najčastejšie stratégie, ktoré manipulátor využíva na to, aby vás niekam dotlačil. Pri týchto dvoch dneska zostaneme. Takže máme definované to, čo je manipulácia, máme definované nástroje, ktoré manipulátor využíva. Samozrejme, a možno aj vy vo vlastných životoch a vlastných situáciách poznáte alebo máte zažité nejaké manipulačné stratégie, u ktoré ste si všimli, že vás tlačia do nejakého správania, do nejakého jednania. Ak niečo také máte, tak určite o tom napíšte do komentárov. Možno aj ostatní, táto komunita, čo sleduje tento kanál, tak by si možno rada prečítala, aké stratégie vlastne manipulátori používajú. Ešte teraz ma napadlo úplne napríklad lichvotky. Lichvotky je niečo také veľmi príjemné, radi to počúvame a opäť je to niečo, čím nás manipulátor môže dostať tam, kam nás potrebuje dostať. A keď to spravíme alebo to urobíme a stiahneme sa z toho, prejdeme si to v hlave, tak zistíme, že Ježiš Maria, zase sme sa nechali na niečo nachytať. Takže máme stratégie, ktoré manipulátor používa. No a teraz, ako na to reagovať? A tých možností, ako na to reagovať, je mnoho, opäť rozličné stratégie. Jedna z takých základných stratégií je nereagovať vôbec. To znamená, že nereagujte na to, čo sa okolo vás deje, okamžite. Veľmi častá chyba, ktorú robíme, že máme tendenciu povedať svoje stanovisko, urobiť nejakú aktivitu, akciu hneď v zápätí na to, ako napríklad sme dotázaní alebo sme požiadaní o niečo a tak ďalej. Ak ste si nie úplne celkom istí, že to, čo idete urobiť, alebo že ste zareagovali na nejakú požiadavku z vonkajšej strany, nechajte si nejaký čas. Nie je žiadna hanba povedať, vieš čo, dobre, rozumiem, niečo po mne chceš, neviem ti na to teraz odpovedať, neviem, či s tebou pôjdem na tú kávu, neviem, či prídem na tú chalupu pokopať tie zemiaky, neviem, či ti prídem pomôcť s rekonštrukciou kúpeľne, daj mi nejaký čas, dám ti vedieť. Nenechať sa dotlačiť do okamžitého rozhodnutia je prvá vaša bariéra voči manipulácii. Vymedziť sa voči tomu, aby ste museli reagovať hneď. Lebo viete, ako som hovoril na začiatku, častokrát to, že sme boli do niečoho natlačení, manipulovaní, si uvedomíme vtedy, keď prídeme domov, máme kľud, môžeme sa o tom porozprávať s rodinou, s partnerom, s partnerkou a tí častokrát nám môžu povedať, čo si šibnutý, ako to, čak to je úplne nevýhodná zmluva, alebo to není úplne v poriadku a dajú nám taký ten múdry vonkajší pohľad, ktorý nám niekedy môže chýbať. Nikto z nás nie je dokonalý, robíme chyby, na to tam máme tú sociálnu skupinu okolo nás, ktorá môže urobiť nejakú korekciu. Takže prvá stratégia, naučiť sa nereagovať hneď. A táto stratégia je užitočná nielen pri manipulatívnom správaní, ale vo všeobecnosti pri akomkoľvek type reakcie, za ktorou sa môžu skrývať emócie. Hovoril som o tom pri konfliktoch. Je to istá forma sebaovládania. Nereagovať hneď. Nie nadarmo sa hovorí, dýchaj, urob 3-4 nádychy, možno 10 nádychov. Choď to rozchodiť a až potom učiň nejaké rozhodnutie. Takže nechajte si čas na rozhodnutie. Druhá stratégia, pokiaľ je to napríklad opakované správanie u toho manipulátora, tak to pomenovať a vymedziť sa voči tomu. Povedať, počúvaj, toto mi nepríde úplne férové, čo tu na mňa skúšaš, povedz priamo, o čo ti ide a ja poviem priamo, či súhlasím alebo nesúhlasím. Je to ako keď odhalíte karty a zrazu, alebo strhnete oponu, zrazu ten manipulátor. Zase, nie vždy si toho ten človek môže byť vedomý, keď ho konfrontujete a pomenujete to, čo sa deje, vy vnímate ako manipulatívne správanie, no tak ten človek povie, nie, to ja som proste taký. Ale to je jedno, aké sú tam dôvody, či si je toho vedomý alebo nevedomý, vy sa jednoducho vymedzte voči tomuto správaniu a povedzte, že toto je pre vás nepriateľné takýmto spôsobom. Hej, cez výčitky, cez strach, cez vydieranie, povedzte to. Niekedy to môže byť veľmi, veľmi, veľmi náročné.
vymedziť sa voči tomu a dať tej druhej strane najavo, že takéto vydieranie, takéto manipulatívne správanie nevyvolá vo vás nejakú reakciu. Tu sa dostávame k tomu, že kto je vlastne za čo zodpovedný. Vo svojej podstate ste v princípe zodpovední len sami za seba, pretože máte len sami seba pod kontrolou. Nemôžete byť zodpovední za správanie, jednanie druhých ľudí. Povedzme, v rodičovsko-potomkovských vzťahoch je to trošku iné, pretože keď ste rodič, tak do istého veku máte zodpovednosť za to dieťa, ale pokiaľ hovoríme o dvoch dospelých partneroch, tak to, že sa vám niekto vyhráža tým, že niečo urobí, tak to je jeho rozhodnutie, jeho zodpovednosť a je dobré dávať si pozor na jasné hranice, kde je to o mne, kde je moja zodpovednosť a kde je zodpovednosť toho druhého človeka. Takže nechať si čas, to je prvá stratégia pri tom manipulatívnom jednaní na rozhodovanie, lebo väčšinou je to o tom, že ten manipulátor vás tlačí do niečoho, čo treba urobiť, povedať, zariadiť. Hej, je to vidieť v tom reálnom svete, vyžaduje si to nejakú akciu. No? Čiže v princípe veľmi zjednodušene povedané by sme mohli povedať, že keď to necháte vyšumieť, keď nebudete nič robiť, no tak to zanikne, môže to takzvané vyhniť. Áno, tam je zase akoby sekundárne to, že ten manipulátor môže s tou istou požiadavkou prísť za vami znovu. Tak čo, minulý týždeň mal si prísť, pokopať tú záhradu, neprišiel si, no tak prídi teraz, hej, a máte to znovu na stole. No a tá druhá stratégia je vymedziť sa voči tomu. Dať jasné hranice, povedať, že takýmto spôsobom teda nie. No a potom sú tam také tie vnútorné introspektívne stratégie, ktoré skôr pracujú s vytváraním vašej vlastnej hodnoty, vašej vlastnej nezávislosti, vašej vlastnej schopnosti byť akoby odpútaný od rozhodovania a mentálneho nastavenia druhých ľudí. A to je niečo, s čím sa teda dá pracovať a tu už sa dostávame alebo do sféry nejakého osobného rozvoja, kedy pracujete s takým tým vlastným vnútorným mentálnym nastavením. Takže to by bolo asi k téme manipulácia. Ja už som v niektorých zo svojich predošlých videách hovoril o rozdiele medzi manipulácií a motivácií. Manipuláciou a motiváciou, kľudne si to niekde pozrite na mojom kanále. Je tam veľa tém, o ktoré by sme mohli otvoriť. Akože, či náhodou každá interakcia iných ľudí v tom vonkajšom svete, ktorá smeruje k zmene nášho správania, nie je manipulácia. Pretože my potrebujeme interagovať s druhými ľuďmi. A teraz čo to je? Je to manipulácia? Nie je to manipulácia? Je to motivácia? Môže to byť stimulácia? Takže vidíte, že tých otázok, ktoré z toho vyplýva, môže byť veľmi veľa. Pokiaľ vás to zaujíma, kľudne teda to dajte do komentov. No a blížim sa k obligátnej otázke dnešného videa, ktorá súvisí s manipuláciou. Takže otázka znie, máte nejakú skúsenosť s manipuláciou a zvládli ste ju? Ak áno, zahlasujte hore alebo dole do komentára napíšte, aká to bola situácia, eventuálne čo vám pomohlo ju zvládnuť. No a odpoveď pre tých šťastnejších nie. Manipuláciu som v živote nezažil, žijem v rajskej záhrade a pečené holuby mi lietajú do huby, srandujem. Dobre, takže otázku máte a to je pre dnešok všetko. Tak čo, páčilo sa vám video? Ja dúfam, že áno, pokiaľ to tak bolo, nezabudnite sa prihlásiť k odberu, dajte like, zdieľajte. Pokiaľ vás zaujímajú ďalšie veci, nezabudnite navštíviť moju webovú stránku martinprodaj.sk. Teraz je to naozaj všetko a vidíme sa opäť o týždeň pri ďalšom videu. Majte sa.